Výtlky na cestách zmenili Slovensko na tankodrom. To, že máme toľko dier, by možno ani nevadilo, ale problém je v tom, ako dlho trvá, kým sa u nás opravia. V Spojených štátoch je to otázka niekoľkých hodín. Pozrime sa, v čom sú medzi nami také veľké rozdiely. Existuje vôbec miesto, kde s rozbitými cestami problémy nemajú? A čo taká Amerika, krajina neobmedzených možností? Vedia vôbec, čo znamená slovo výtlk? Cesty v LA sú v dobrom technickom stave vďaka peknému počasiu. Hustá premávka si však vyžaduje ich neustálu údržbu. Denne si v Spojených štátoch sadne za volant milióny občanov. Mestá kladú veľký dôraz na bezpečnosť na cestách. Po nahlásení o zlom stave vozovky sa cesta uzavrie a cestári začnú s opravami. Oprava výtlkov trvá približne 2 až 3 dní. Veľkú plochu okolo jamy dôkladne vyplnia asfaltom alebo betónom. Ak sa Američanom stane škoda kvôli zlej vozovke, majú právo na celú úhradu plus extra doláre za újmu zo šoku. Slovenským vodičom nezostáva nič iné, iba si opravu výtlkov na našich cestách vymodliť. Zabudnite na okamžitú uzáveru cesty aj na asfaltové súvislé koberce. Opravuje sa až vtedy, keď sa všetko zladí so všetkým, počasie s dodávateľmi, dodávateľia s cestármi a tak ďalej. Rozvoznou vzdialenosťou, materiálovými a personálnymi možnosťami našich dodávateľských organizácií, intenzity dopravy, rozsahom výtlku a hlavne vhodnými klimatickými podmienkami. A tak, kým vy si na amerických cestách varoš užívate za volantom pohodu, my máme pri šoférovaní úplne iné povinnosti. Počítame, koľkokrát to s našou nápravou poriadne zatrasie. Z amerických ciest pre televíziu Joj, Maroš Kočan. A z tých slovenských pre televíziu Joj, Maja Pavlíková.